Cukrárske piškoty do tiramisu, alebo inak povedané savoiardy, sú tá najjednoduchšia vec na svete. A my si ich dnes ukážeme. Zapamätaj si jednoduchý pomer. Na jedno vajce potrebuješ 30 až 35 gramov kryštálového cukru a rovnaký pomer múčnej, teda suchej zložky. Všetko. Navyše môžeš pridať kvapku vanilkovej pasty alebo nahradiť približne 10% múky škrobom. Vďaka tomu budú piškoty ešte o niečo jemnejšie. Nie je to pravidlo, je to možnosť. Podobne ako pri vineckom, kde časť múky tiež vieme nahradiť škrobom pre jemnejšiu štruktúru. A ako na ne? Cukor si rozdiel na dve rovnaké časti. Jednu vyšľahaj so žltkami a vanilkou do hustej svetlej peny, druhú časť postupne zapracuj do napenených bielkov a vyšľahaj pevný sneh. Sneh potom jemne vmiešaj do žltkovej peny, pridaj preosietú múku a hotové cesto premiestni do cukrárskeho vrecka s hladkou špičkou. Počítaj s tým, že prvé piškoty môžu vyzerať trochu ako taká prvá palacinka. Chce to len trochu tréningu, rovnaký tlak v rukách a po pár kúskoch to pôjde úplne prirodzene. Piškoty striekaj aspoň 2 cm od seba, bohato ich popráš práškovým cukrom, počkaj 5 minút a posypanie ešte raz zopakuj. A peč ich približne pri 180 stupňoch 10 až 12 minút. Po upečení ich nechajú úplne vychladnúť. A ty vôbec nemusíš čakať, kým ti ich niekto zbehne kúpiť do obchodu. Proste si ich priprav.